tretiu manželku. Každý z vás musí hlasovať podľa svojho svedomia. Ale pamätajte si jednu. Vo vašich rukách spočíva v tomto okamihu celá budúcnosť a šťastie môjho ľudu a pokoj tohto kráľovstva. Nech teda prehovorí vaše svedomie. Páni, parlament bude hlasovať. Upokojujúci dotyk pri zaparenej pokoške. Buďte opäť sama sebou. A pretože baktérie je treba z močových ciest spláchnuť, Idelin vám prináša... Myslíš? Nie. Máme? Nie. Máme? Nie, ale... A pár motorov od Nissanu týždeň pred pretekmi by nám bodlo však? Áno, asi áno. Si dobrý priekupník, Ted. Najednou to hodí autem v úplne opačném směru, než jsem chtěl jet. Rozejděte se, rozejděte se. Doma. No co je, no co má být. Ale tady není nic.